tých voláme humaničáci. Dejepís, jazyky, občianská a tak. Ten náštvaný je Boris. Si mu dnes vyfúkol tú chémiu, to nečakal. A henten? Tak s ním sa baviť nebudeš, to je náš uhlavný nepriateľ. Uhlavný nepriateľ. Vy máte aj uhlavných nepriateľov? Keď sa ti niekto snaží vyfúknúť prvenstvo vo fyzike? Poviem vám vtip. Poviem vám vtip. Ide Newton, Pascal a Einstein. Hrajú schovávačku. Einstein si zakrie oči a počíta. Nie je najlepší v olympiádach, tak sa musí takto predvádzať. Pascal ide a schová sa. Ale Newton, ten vytiahne kriedu a pod seba nakreslí štvorec. Einstein, on dopočíta a zakričí, schovaný, neschovaný, idem. Ale vidí, ako vedľa neho stojí Newton a pýta sa ho, Ježiš, Newton, ty nepoznáš pravidla schovávačky, prečo si sa neschoval? A Newton mu na to odpovedá, ja nie som Newton, ja som Newton na meter štvorcový. Čiže ja som Pascal. Vtipy ma vážne dobre. Sakra. Vidíš, Tomáš, toto je spoločnosť pre teba. Ubezpečujem ťa, že keď sa budeš pripravovať na olympiádu, tak na ten svoj box veľmi rýchlo zabudneš. Pánstvo, dá si niekto Virgin Punch? Chceš byť elf? Prosím, že ti chceš byť elf? No väčšinou býva elfón, ale keď chceš byť ty, tak môže byť trpaslík. Tak chceš byť elf? Ježiš, no dobre, čo to je? Zahrávam si.